mesiaci október okrem mnohých podujatí na našej škole začala fungovať aj školská televízia Klopačka. A tu sú jej noví moderátori. Nela Škarbová, Michaela Zrebená, Nina Remeňová, Sofia Krajinčáková. Pripomenuli sme si október ako mesiac úcty k starším príspevkom do kultúrneho programu v našej obci. Náš občák, ten bude mistr na dráze. Já říkám, jo, náš občák, je vše se zbudí extáze. Jednou stovkou a dvorky zvou, ty si náš občák. Nechaj nám starku, aby mi dlho žila, starka má pre mňa času, koľko chcem. Starka je vľúdna, má Boží pokoj v duši, starka sa o nás s nikým nedelí. Má času ľúbiť nás a nič ju nevyruší, pri nej má týždeň 7 nedelí. Matička Božia, ty, ktorú nepoznáme, no vieme o tebe, ozvi sa na môj hlas, my spolu niečo máme, to nikto viac už nemá okrem nás. Dostali sme za úlohu naučiť sa pieseň novú, pieseň, ktorú spievávali, kým sme ešte tu neboli. Čo sa takých piesní týka, najlepšieho odborníka od mojej starej mamičky pozná všetky tie pesničky. Spievať veru nie je nucha, detko jej do rytmu búcha, a tak sme mi tú úlohu otočili na zábavu. Kamaráti, počúvajte, starých rodičov si vážte, veď sa vám aj oni zídu, keď spravíte takú chybu. Babka prvá pohľadí, detko s láskou poradí, ale najradšej mám zase starej mamine koláče. Kamaráti, počúvajte, starých rodičov si vážte, veď sa vám aj oni zídu, keď spravíte takú chybu. Babka prvá pohľadí, detko s láskou poradí, ale najradšej mám zase starej mamine koláče. Toto je ten strop zelený, toto je ten štep, kde sme sa my milovali s milým naposled. Sem sme lásku doniesli, vedy nám ju roznesli, a tak sme sa tvojej milým najprv rozišli. Urob mi ty, milá moja, jedno povôli, preveď mi ty mojho konia cez Vinohrady. A ja ho neprevediem, lebo ja to dobre viem, že ja tvoja mladá žienka nikdy nebudem. A ja ho neprevediem, lebo ja to dobre viem, že ja tvoja mladá žienka nikdy nebudem. To je naša babka, detko, prababka či prapradetko. Majú pre nás dobrú radu, tomu sladkú čokoládu. Potrebujú našu lásku, čo vyhladí každú vrásku. Aby sme ich v úcte mali, vždy s láskou ich privítali. Dali by nám veru všetko, naša babka aj náš detko. Obdobie spojené s duchmi a strašidlami sme prežili v rámci netradičného vyučovania, keď sme mohli prísť do školy v maskách.
Pre TV Klopačka Michaela Zrebená.